Огрегер. Яну, а не веш, прečо барани, кед видя овце, таке чудне звуки видавају? То на том интернете похитили. Чо я вем? Аси овце мркутају. Је ми то але даке поведоме, где сам то лен почу? A ty si sa ako zaliečal svojej prvej frajerke? Dajte pokoj, bača. To som bol ešte malý. Zúza z dolnieho konca sa mi vtedy ľúbila. Čo som sa jej fotiek a videí naposielal, len aby sa na mňa aspoň usmiala. Ukážeš mi, Zuzku, ako vyzerala? Ale, dajte pokoj. To bolo už dávno. Pozriem na internete, či ju tam nenájdem. Škoda času, ona sa už do mesta presťahovala. Tak skúsim aspoň tie tvoje videá pohľadať. To tam nenájdete, kto si to už dnes pamätá? Radšej poďte za baránmi, nech toľko nebékajú, huncú ti jedni. Jano, ogrgel malý, taká hamba na staré kolena. Nedávajte na internet veci, za ktoré by ste sa mohli niekedy hanbiť. Neskôr to môže niekto použiť proti vám. Internet si pamätá aj vaše chyby.